Wszyscy wieście, ale ma nie ludzi, że w kontaktu z ciebie wydali, ale kontaktu to ma nie dowodu, to tylko... No, prepaczcie, mili rodzice, ale tylko wasze dzieci tu chcą jeszcze niejaki posledni bod, że zlaty kliniec programu. I, no, ja mam z toho značné obavy, lebo toto skutočne nebolo dohodnuté, je to čistá improvizácia a ja som kategoricky proti takýmto vsúkam do programu, o ktorých neviem. Nemáme to ani vyskúšané, ani odobrené, no ja neviem, ja sa teda rodičov opýtam. No čo, milí rodičia, môže mi to povoliť? No dobre, tak nie je teda po vašom, ja za toto nemám, nenesiem žiadnu zodpovednosť. Tak teda ako chcete. Dámy a páni, prichádza posledný bod programu, posvestný Zlatý kliniec večera. Let's go!
získava za najlepší scenár, najlepšiu režiu.